8. január so svätým Pátrom Piom. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vždy buď silná vo viere a neprestane bedli, pretože takýmto spôsobom budú zmarené všetky úklady nepriateľa. Toto napomenutie nám adresuje aj knieža apoštolov, svätý Peter. Buďte triezvi a bdejte. Váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Vzoprite sa mu, pevný vo viere. A aby nás ešte viac povzbudil, dodáva. Vedzte, že také isté utrpenie dolieha na vašich bratov po celom svete. Áno, drahá Ježišova dcéra, vzprúž svoju vieru v pravdy kresťanskej náuky, osobitne vo chvíľach duchovného zápasu, zo všetkého najviac obnov svoju vieru v prísľub večného života, ktorý adresoval náš Pán všetkým tým, ktorí budú bojovať s odhodlaním a odvahou. Nech ťa naplní odvahou a útechou vedomie, že vo svojom utrpení nie si sama, že všetci nasledovníci Ježiša Nazareckého, roztrúsení po celom svete, znášajú tie isté útrapy, aj oni sú vystavení súženiam. List z 26. novembra 1914, adresovaný Rafaeline, dcera Seovej, korešpondencia zväzok 2. strana 245. Amen.